svoju prácu panovníci aj naši predkovia. Ich aj náš základ tvorí jeden Boh v Najsvätejšej Trojici. Nech nikdy nezabúdame na tento základ, veď v ňom Boh svoj život na zemi začíname, prežívame i končíme. Kroj. Odev, ktorý naši predkovia nosili, bol krásny a robil krásnym aj človeka v každom veku jeho života. Iný kroj bol v detstve, mladosti či dospelosti. Iný kroj bol, keď bol človek slobodný, iný keď sa oženil či vydal. Iný bol cez týždeň, iný v nedeľu. Odev, ktorý zdobil človeka, bol zároveň aj ostal len ozdobou človeka, ktorý ho nosil. To podstatné sa vždy skrývalo v srdci človeka, v jeho vnútri. Lebo práve to srdce, práve ten cit a prežívanie života doviedlo našich predkov k tomu, aby kroj tak krásny a tak vyzdobený urobili. Motika, vrece, zeleninové listy, zemiaky, pílka či sekiera. 700 rokov života obce je naplňané ťažkou a svedomitou prácou jej obyvateľov. Pracovité a mozolnaté ruky našich predkov držali v rukách tie najjednoduchšie nástroje, aby sa mohli dorobiť živobytia. A zem, pretože ju oni obrábali svojim potom chropili a svojimi perami zvolávali na ňu požehnanie. Boh túto zem požehnával a prostredníctvom nej aj našich predkov. Aj my zvolávajme požehnanie, aby sme boli požehnaní a požehnávaní. Koberec a platená košera. Jedným z mnoha umení našich predkov bolo aj tkanie. Šikovnosť, zručnosť a trpezlivosť sa prejavila v krásnych vzorkách na kobercov, ktoré dokázali urobiť aj zo zdanlivo nepotrebných látok. Presne tak, ako aj pri pradení, tkaní a bielení plátna. Všetko to umenie jednotlivcov a rodín, to vždy bola služba. Služba Bohu, rodine, domácnosti, služba verejnosti. Bohu oni chceli a aj my dnes chceme slúžiť. Modlitebná knižka a ruženec. Obrázky starých ľudí aj z hlbokej minulosti nám ukazujú ľudí, najmä ženy, že majú vždy v rukách modlitebnú knižku a ruženec. Modlitba a čítanie vždy formovali ducha človeka, rodiny i farnosti. Naše ženy boli zbožné, naši muži boli na svoju dobu múdri, naše deti poslušné. Keď zvonil zvon, všetci zastali na Anjel Pána. Keď prechádzali popred kostol či kaplnkou, s úctou si sňali klobúk či prežehnali sa. Spomínajme na našich otcov, starých otcov, mamy, babky, ako veľké to boli duše, čo všetko nás učili a k čomu všetkého nás povzbudzovali. Osnatý dôvod. V histórii obce sa spomínajú mnohé nešťastia, ťažkosti, utrpenie, povodne a požiare, deportácie, kontingenty i prenasledovania. Tento kus osnatého drôtu nech symbolizuje všetko to utrpenie. Tak ako trn drôtu vie hlboko poraniť, tak hlboko ranilo a tak hlboko je zakorenené každé utrpenie. Vzorom utrpenia pre našich predkov bol Kristov kríž. Nám hľadeli celé generácie a nepodávali sa. Pevne zvládli utrpenie, lebo vedeli, že všetko, naozaj všetko pozemské sa pomíňa, no kríž, ten stáročia pevne stojí a on sa možno omrieť. Kniha. Utekali, aby zostali. Príbeh histórie našej obce, ale aj príbehy a výpovede konkrétnych ľudí o ich živote,
ktorý viedol po generáciu, ktorá je dnes aspoň šťastie ešte medzi nami. Príbeh o jazyku a náreči, ktoré zblížilo a zblíži všetkých domácich kdekoľvek na svete. Príbeh, ktorý je odkazom a ponukou. Príbeh, ktorý je daný do rúk dnešnej, mladej a budúcej generácie. Chlieb a víno, dary zeme a práce ľudských rúk. V nich a nimi klaďme na oltár aj našich predkov. Každú dušu, ktorá prešla zastávkou kmenica či oltár. Odovzdávajme a prosme za všetky duše, ktoré tvorili, zdobili, prežívali a pre nás pripravovali celú tú históriu celých 700 rokov. Ďakujme Bohu za nich, že nám pripravili nielen základ, ale aj tak dokonalú stavbu a štruktúru nášho dnešného života v rodine či dedine, v duchovnom či farskom, v rodinnom či spoločenskom živote.